kategórie, že ho zaradiť nemôžeme. Musíme vám oznámiť, že Edgar Toron teraz dnes žiaľ na štartovej listine nebude. Problémy spôsobila jeho poistka. Samozrejme, že všetci rideri chodia na takéto exhibície, na takéto súťaže so svojou zmluvou, ktorej je aj súčasť poistka a táto poistná zmluva bola úplne šitý v rámci toho, čo by potreboval takýto rider jeho kalibru. Je to jasné, na takto zodpovednosti organizátori veľkého podujatia jednoducho neprišiel na svoje tričko. Ale tak to chcel na bohužiaľ, na tomto podujatí nie sme čo bezpečná trasa. Ale dosť bolo z tých správ, pretože jedna veľká a dobrá správa je tá, že Sony Air a Freestyle X9 sa môže pomaličky začať svojimi kvalifikačnými jazdami.